Dneska si zahráme hru Styla Brainrot. Jo, budeme hrať hru Styla Brainrot. A napojujem sa na mojho kamaráta. On mi určite dá čo dá. A no, ja som to nubak. Čo mám takú nubackú bejsku? OK, to sú moji kamaráti. Jop, nejaký typek. Prečo mám tak veľa money? Je to dobré alebo zlé? Je tak veľa money. More, vyskoč. Čo je? Kto hral na mojom účte? Mám veľmi veľa vecí. Ja mám toto. Viem, že to je slave, ale čo to je toto? Jo, come on, ideme. Či, come on! Kde si ty, Číňa? Kde si? Čo majú za skiny? No to super. Čo to majú za skiny, come on? Čo mi krajú? Ale to je jedno. Wow, to bolo pekné. Ja fakt neviem, čo to hram. Dikus, bombikus. Tak potrebujem. Ale mi dačo. Týto. Story. Tu je sraž jeden. Tu je. No poď si do mňa. Čo tam píše? Ja si zapnem chat. A nevidím cez svoju kameru. Čo tu mám zapnuté, že vidím svoju kameru, ako chodím? Wow, to je cool, ale ja to nepotrebujem. Kde máš los combo? Poď tu, poď claim. Kde mám ísť, more? Witchfuse, no čo mi padne z tej Witchfuse, kámon? Abrakadabra? No nič. WTF? Nekam hipsa, jak jsem také common peta. Neviem, na čom je ten ped, ale pozrime sa na to. Tam mám čúra. Musel to. Tam bol Los Tortulos. Ja si idem po Los Tortulos. Tam, vidíte? Tam. Kto vyšiel? Zaberám ti ho. No. Ne. Takže sa hýbať nemôžem zás. Teraz čím sa budem hrať na dementa. Musel! More! Ja som chcel los job sa huricos. More, nech mi to vráti, to bolo moje. Čo tu má hore? Kamo, čo tu máš, Maťo, hore? Maťo. Čo tu máš? Priznaj sa!
Čo tu je, kámo? Kámo, kto tu má skin Nubáka? No, díky. Pozri sa na to. Čo ma vykopol? Kamon, ja som mal dobrú vec, ja som bol, že reálne tu pred mojou baskou tu. A kde mám basku? To je jedno. Body, ja. Choď spať! Choď spať, Kamon. To sa mi nepáči, ja potrebujem veci. OK, tak ty nie si môj dobrý kamoš. Ja reportnem Boxyho. Sú tu? Kam? Je tu ten Boxy? Je, ale nie je tu, je tu. Come on! Pusti ma! No, skončil. Graj fúzy, medúzy, to dáva tak málo. Prečo dáva graj fúzy, medúzy tak málo, come on? To je slabé úplne, to iba nubáci majú. Šéf Krabrakadabra! Ojej. Kde má celú bejsku? Hej, more, ale čo to je tá Tragano? A to je nejaké dobré tá Tragano. Skončil si. Nechaj mi moju Tatragano. Kiči. Maťo, chceš, aby ti dobrovoľne takto ukradol Tatragano? Hej. Poďme, hej, no ono mi to zablokovalo, tak GG. Skončil si, je ti to jasné?
Je ti to jasné? Skončil si. No, dobre, chcel to. Napíšem. Hej, more, pri ku mne domov a kuce, pece, jestli to skopírujem. Ok, nejde to skopírovať. Hej, more, príď ku mne domov a kuca, paca. No, na brebír, takže, come on. Aha, kam je to? To nie, to rankotiny je nanasiny. To je zlý, on je zlý. No dobrý, ber si ako chceš. To je jedno, ja si aj textilne. No čo mi to je kam? Kam? No, dneska je fajný piatoček, chce sa mi úplne všetko robiť. A joj, ja potrebujem hrať Roblox len tak a natočil som si to, lebo sa mám rád až moc. A chcem sa dávať na YouTube videjka. Točím TikToky, sa chcem natáčať na TikTok. Mám bezdomovci, máte domov? Prečo som tu sám? Dobre. Tak čaute ľudia, ak sa vám dnešné video ľúbilo, čo predpokladám, že určite. Daj like. Keď zmurknem očami, tak drž like. Drž like. A keď teraz mokšem dvakrát po sebe, drž odber. Videl si. Dvakrát po sebe. Joj. No dobre, čau.